V jednom zákutí hlbokého oceánu, kde sa vlny tlmia a svetlo slnka sa stratí v tme, začína nekonečné dobrodružstvo. Tu sa v hlbinách stretávajú rôzne bytosti, každá so svojím jedinečným príbehom. Tau, zvedavá a odvážna morská kvapka, sa vydáva na prieskum tohto tajomného sveta, kde sa stretáva s fascinujúcimi tvormi života pod hladinou. Jej dobrodružstva odhaľujú zázraky morského ekosystému a príbehy rôznych morských bytostí, ktoré tvoria bohatstvo podmorského sveta. V tomto podmorskom putovaní spolu objavíme krásu, múdrosť a jedinečné schopnosti morských tvorov, ktoré nám otvárajú cestu do sveta plného tajomstiev, skrývajúceho sa pod hladinou hlbokých oceánov. Ahoj, volám sa Tau. Som zvedavá vodná kvapka. Preplávala som už veľké množstvo moria a oceánov, ale našu planétu pokrýva viac vody ako pevniny. Preto som nemala ešte šancu pozrieť sa všade. Pridaj sa ku mne, poďme spoločne zažiť množstvo dobrodružstiev, spoznať nových priateľov a objavovať zázraky prírody. Kamaráti, pozrite sa. Blíži sa sem žralok. Prekvapene zašepkala Tau. Žralok okolo nej preplával úplne bez povšimnutia. Žraloky majú výborne vyvinutý čuch. Keby Tau bola kvapkou krvi a nie vody, zacítil by ju na veľkú vzdialenosť. Hej, žralok! Skríkla Tau a rýchlo plávala za ním, aby si získala jeho pozornosť. Žralok okamžite zareagoval a otočil sa za hlasom. Len tak si plávaš, ani okom nežmurkneš, doplnila Tau. Neviem žmurkať a nikdy nespím, predsedil pomedzi zuby. Plávam vodne i v noci, aby som mohol dýchať a pozorujem, čo sa deje okolo mňa. Povedal jej s úplným kľudom v hlase a otvoril papuľu s nespočetným množstvom zubov, ktoré mu rastú vo viacerých radoch a po vypadnutí ich rýchlo nahradia nové. Keď nikdy nespíš, určite poznáš všetky tajomstvá oceánu. Však? Spýtala sa ho zvedavo Tau. Žralok sa zahľadil do jej očí a odpovedal. Oceán je moje kráľovstvo. Pozývam ťa, nech sa staneš jeho súčasťou. Tau sa usmiala a natešene povedala. Staneš sa mojim sprievodcom a objavíme spolu tajomstvá hlbín? A tak Tau a žralok začali spolu objavovať fascinujúci svet pod hladinou oceánu. Aha, kto sa to pred nami schováva? Zašepkal žralok. V morskej tráve skackal magicky vyzerajúci tvor a so skrúteným chvostom sa odrážal od vodnej cestičky. Keď sa priblížil ku skalám, odrazu sa im stratil z dohľadu, ako by zmizol. To iba čarovným slovíčkom zmenil farbu a zázračne splynul s okolím. Tak toto som jak živ nevidela. Čo je to? S otvorenými ústami sa Tau obrátila na žraloka. Som koník morský, vykrikol magicky vyzerajúci tvor skôr, ako jej žralok stihol odpovedať. Jedinečný majster kamufláže, uklonil sa koník. My, morské koníky, si dokážeme na svojich telách nechať vyrásť nitkové brvy, útvary, ktoré nám pomáhajú splynúť s okolím. Ako to dopovedal, žralok za ňo pozrel so šokujúcim výrazom a od údivu otvoril papuľu. Tvoje zuby! Skríkol vydesene koník.
Vyzerajú desivo, dodal. Žralok sa nežne usmial a so smiechom prehovoril. Nemusíš sa báť. Žalúdok mám plný ešte od raňajok. Moje zuby síce vyzerajú strašidelne, ale nikomu neublížia. Padol mi kameň zo srdca, vydýchol si koník. Ja nemám ani zuby, ani žalúdok. Čo mi pripomína, že musím rýchlo niečo zjesť, som nepretržite hladný, lebo potrava mojim tráviacim traktom prechádza veľmi rýchlo. Dovidenia, priatelia. Rozlúčil sa s nimi koník a odskákal naspäť medzi nádherne sfarbený koralový útes. Opäť zmenil farbu, splynul s okolím a už ho nebolo. Ladným, plynulým pohybom popred Tau a Žraloka preplávala morská korytnačka. Vyzerala ako kameň, ktorý má krídla. Žralok, vidíš? To je morská korytnačka. Najväčšia žijúca korytnačka na zemi. Poď, ideme za ňou, aby nám mohla o sebe rozpovedať zaujímavosti, ktoré si ešte nepočul, povedala Tau a bez váhania plávala za korytnačkou. Podplávala ju a spod panciera sa jej prihovorila. Si najväčšou korytnačkou na zemi a aj napriek tomu plávaš ako pierko? Okrem toho mám schopnosť nadlho zadržať dých, čo mi pomáha prežiť hlboko pod vodou. Vyliahla som sa ako jedna z mnohých na pláži a ihneď som sa vydala na ťažkú cestu do mora. Pokračovala v rozprávaní korytnačka. Síce mám 2 metre, no moja stará mama je najväčší jedinec, ktorý bol kedy objavený a meria dokonca až 3 metre. Neuveriteľné, ona je taká veľká ako ja, podotkol Žralok s údivom. Ak ste prekvapení z mojej veľkosti, tak to ste potom ešte určite nevideli toho najväčšieho živočícha žijúceho na zemi. Ním je vráskavec obrovský, ktorého dĺžka môže byť aj 30 metrov. Je to síce veľký tvor, ale priateľský. Živí sa planktónom, čo je drobný organizmus žijúci v moriach a ani ho nevidno. Nájdete ho v otvorených moriach. Máte pred sebou ešte dlhú cestu, povedala korytnačka a stratila sa im z dohľadu v hlbinách oceánu. Tau so Žralokom plávali dlhé dni na otvorenom mori, no žiaľ, vráskavca obrovského sa im nepodarilo zbystriť. Je to ohrozený druh a je ich málo, možno preto sa nám ho nedarí nájsť, skonštatovala Tau. Prečo musí žiť práve v týchto studených vodách? Zašomral Žralok a striasol sa od zimy. Lúče slnka, ktoré sa dostali cez morský povrch pod hladinu a svietili im na cestu, nemali takú silu, aby zohriali vodu a slúžili len ako zdroj svetla. Netrvalo dlho a nastala tma. Tau sa pozrela nad seba a ponad nich pomalým pohybom plával neskutočne obrovský tvor, ktorého telo šedomodrej farby, posiate na bruchu a bokoch bielými škvrnami, meralo najmenej 30 metrov. Nič väčšie som nikdy nevidela. S úžasom v hlase povedala Tau. Žralok jej dal za pravdu, len nepatrným pokývnutím hlavy. Aj keď sa vám to asi nezdá, ale ponáhľam sa, lebo nazbierať 3 až 4 tony planktónu za deň mi dá poriadne zabrať, prihovoril sa im vráskavec. Čo je to ten planktón? Opýtala sa Tau. Sú to veľmi drobné kôrovce, ktoré obsahujú veľa vitamínov, odpovedal vráskavec. Z jeho útrob vyšiel dunivý zvuk,
ktorý sa rozliehal do diaľav nekonečného ľadového oceánu. Po dlhom a náročnom dni sa Tau so Žralokom snažili nájsť nejaké miesto na oddych. Keď tu zrazu započuli nezvyčajné zvuky. Odrazu si všimli, ako sa k ním približuje veľká skupina zvláštne vyzerajúcich bielých tvorov, podobajúcich sa veľkej rybe. Koho to sem vody nesú? Opýtala sa so strachom v očiach Tau, zatiaľ čo Žralok sa aspoň navonok tváril, že sa nebojí. Vyzerajú tak pokojne a napriek svojej veľkosti veľmi elegantne, odpovedal Žralok. Sme bieluhy morské, prihovorila sa im jedna z rýb. Naše biele sfarbenie nám pomáha splynúť s okolím a chráni nás pred predátormi. Lovíme malé ryby, živíme sa prevažne planktónom, ktorý chytáme otvorením obrovitej papuly. Pod vodou na jedno nadýchnutie vydržíme aj niekoľko hodín. Naše mladé sa narodia so schopnosťou plávať a živia sa materským mliekom. Teraz musím plávať za ostatnými, povedala bieluha a odplávala. S novými poznatkami o bieluhe morskej sa Tau a Žralok rozhodli pokračovať v objavovaní pestrého sveta pod hladinou mora. Po niekoľkých hodinách púte hlbokým oceánom Tau a Žralok narazili na skupinu morských perlorodiek usadených na skalnatom výbežku. Vítajte, cestovatelia, pozdravili ich perlorodky jemným melodickým hlasom. Veľmi sa nám páčia vaše perly, sú úžasné a my sme zvedaví, ako vznikajú, povedala Tau. Sme malé mekýše, ktoré vytvárajú perlu na obranu pred vonkajším svetom. Keď do nášho vnútra prenikne nejaký dráždivý predmet ako piesok alebo drobné skalky, začneme okolo neho ukladať vrstvy vápenca a organického materiálu, čím vznikne perla. Odpovedali perlorodky zborovo. Ako dlho trvá, kým vytvoríte jednu perlu? Spýtal sa Žralok. Môže to trvať niekoľko mesiacov až rokov, vysvetlili perlorodky. Závisí to od viacerých faktorov, ako sú veľkosť perly a podmienky v prostredí, v ktorom žijeme. Tau bola zvedavá. A vaše perly sú tak rozmanité. Prečo majú rôzne farby a tvary? Farba perly závisí od druhu látky, ktorú obsahuje vrstva perly, odpovedala perlorodka. Rôzne odtiene môžu vzniknúť v dôsledku prítomnosti rôznych minerálov a organických látok. Tvar perly potom závisí od toho, akým spôsobom sa vrstvy látky ukladajú okolo vloženého predmetu. S novými vedomosťami o perlorodkách morských a ich fascinujúcej tvorbe perál, Tau a Žralok pokračovali vo svojej púti. Ponorili sa do pestrého sveta podmorskej krásy, v ktorom každý tvor zohrával svoju jedinečnú úlohu. Počas svojho podmorského putovania Tau a Žralok narazili na nezvyčajnú rybu fugu, ktorá plávala neďaleko nich. Keď si všimla ich prítomnosť, priplávala k nim. Čo vás privádza do mojich vôd? Oslovila ich ryba fugu. Chceli sme sa dozvedieť viac o tebe, povedal Žralok. Ako ryba si považovaná za pomerne jedinečnú a máme záujem dozvedieť sa viac o spôsobe tvojho života. Ryba Fugu sa priateľským úsmevom pustila do rozprávania. Som ryba Fugu, mám nezvyčajný tvar a schopnosť nafúknúť sa ako lopta. Ale pozor, mám jedovaté vnútorné orgány, ktoré môžu byť pre niektoré druhy dravcov smrteľné.
Tau sa ohromene spýtala. Takže jedovatosť je tvojim hlavným obranným mechanizmom? Ryba Fugu prikývla. Presne tak. Keď sa cítim ohrozená, nafúknem svoje telo, aby vyzeralo väčšie a neprístupnejšie. Pozrite sa! Vykrikla Fugu a nafúkla svoje telo, aby sa im predviedla. Pre Tau a Žraloka to bolo také smiešne, že sa smiali ešte dlho potom, čo sa s Fugu rozlúčili. Po pár hodinách plávania sa Tau a Žralok dostali k húfu tisícich farebných medúz, ktorých telá v tvare zvonu vyzerali ako farebná želatína. Vitajte, pozdravila ich jedna z medúz a bez vyzvania začala rozprávať. Som medúza a toto sú moje jemné chápadlá, ktoré používam ako navigáciu a na lov potravy. Taktiež mi spolu s telom pomáhajú hýbať sa. Medúza natiahla chápadlá a jej telo razom pripomenulo dážnik. A čo to tak žiari? Zamyslela sa Tau, ktorá si všimla na tele medúzy čosi zvláštne. Medúza sa uspiala. To je žiarivý disk. Pomáha mi v komunikácii s ostatnými medúzami, prilákať partnera a zabezpečiť si potravu. Tiež slúži na obranu a vyhýbanie sa predátorom. Ale už musím ísť, zvolala medúza a stratila sa v húfe medzi ostatnými. S novými poznatkami o medúze Tau a Žralok pokračovali v púti hlbokým oceánom. Počas podmorskej cesty Tau so Žralokom v skalnatých útvaroch narazili na tmavú chodbu. A v jednej z nich sa objavila chobotnica. Jej mohutné skrútené chápadlá sa pomaly pohybovali, ako by tancovala v rytme neviditeľnej hudby. Vitajte, pútnici hlbín. Privítala ich chobotnica svojim hlbokým hlasom. Ako vám môžem pomôcť? Chceli by sme sa o tebe niečo dozvedieť, povedal Žralok. Chobotnica sa ich záujmu potešila a začala vysvetľovať. Som chobotnica, šikovný a inteligentný bezstavovec. Mám 8 chápadiel, ktoré sú plné senzorov schopných zachytiť pohyby, vnímať okolité prostredie, chytať potravu a manipulovať s predmetmi. Ako sa v tejto hlbine dokážeš tak elegantne pohybovať? Spýtala sa s obdivom Tau. Moje skvostné chápadlá mi totiž umožňujú rôzne formy pohybu. A viem sa s nimi obrátiť aj uloviť niečo na zjedenie. Chobotnica len zamávala chápadlom a razom zmizla v tmavých, skalnatých chodbách. Tau a Žralok pokračovali vo svojej púti hlbokým oceánom, keď náhle zbadali pohyby na dne. Keď sa priblížili, objavili morskú rybu Raju, ktorá s elegantnými pohybmi krúžila nad piesočnatým dnom. Vitajte, pútnici oceánu, privítala ich Raja. Čo vás priviedlo do môjho kráľovstva? Chceli sme sa dozvedieť viac o tebe a tvojom spôsobe života, povedala Tau. Raja zamávala krídlovitými plutvami a usmiala sa. Som skutočne jedinečná bytosť. Moje krídla, alebo skôr plutvy, mi umožňujú pohybovať sa v hĺbke a na dne oceánu. Mám v nich silné svaly, čo mi dodáva eleganciu a schopnosť plávať s ľahkosťou. Ako lovíte svoju potravu?
spýtal sa žralok. Rája vysvetlila. Som ryba, ktorá sa živí najmä malými rybami, ktoré nachádzam v piesočnatom dne. Moje oči sa nachádzajú na vrcholoch plutiev, čo mi umožňuje hľadať korisť nad sebou. A tvár môjho brucha je vhodný na hľadanie potravy na dne v piesku. Tau sa zaujímala. Ako sa bránite pred predátormi? Mám schopnosť schovať sa v piesku a spolu s mojou maskovacou farbou som pred nimi dobre chránená. Ak však cítim hrozbu, dokážem sa rýchlo pohybovať a zmietať, čo je skvelý obranný mechanizmus. Rája predviedla rýchle pohyby, ktoré pripomínali tanec a zmizla im z dohľadu. Ach, ani sa s nami nerozlúčila. Povzdychla Tau a vyskočila žralokovi na špičku nosa. Ten zamával chvostovou plutvou a odplával v ústrety západu slnka. To boli neuveriteľné zážitky, povedala Tau s úžasom v hlase. Videli sme také rôzne druhy morských tvorov, každý s jedinečnými schopnosťami a spôsobmi života. Je to nádherný svet, ktorý si zaslúži našu úctu a ochranu, pridal sa žralok. Táto cesta nám otvorila oči a ukázala, aké dôležité je uchovávať a rešpektovať morský ekosystém. Počas mnohých dní putovania hlbokým oceánom Tau a žralok objavili rozmanité miesta a zoznámili sa s rôznymi druhmi morských bytostí. Ich príbehy o morských dobrodružstvách a stretnutiach s fascinujúcimi tvormi v hlbine oceánu sa stali inšpiráciou pre všetkých, ktorí túžia po spoznávaní krásy a zázrakov, ktoré sa skrývajú pod hladinou mora. S obdivom si uvedomovali krásu morského sveta, v ktorom každý tvor bol ohromujúci a jedinečný.